Dnes sa s vami chcem podeliť o informáciu, ako som získal úžasný 50% úrok len za 4 mesiace. Áno, je to tak. Za 4 mesiace sa môj kapitál zhodnotil o 50%. Tak sa poďme pozrieť na to, ako sa mi to podarilo. Hneď na úvod sa vám musím priznať k jednej veci. Trošku som vás zavádzal, ale len máličko. Pravda je, že za 4 mesiace sa môj kapitál zhodnotil o 50%. To je čistá pravda. Tuto to môžete vidieť. Môj celkový profit je 48,8%, keď to zaokrúhlime matematicky nahor, ako nás učili v škole, tak je to 50%. Toto je čistá pravda. Môžete to vidieť, pretože tento účet bol zaregistrovaný pred 136 dňami, čo je zhruba 4 mesiace. Čiže za 4 mesiace sa môj kapitál zhodnotil o 48%. To moje maličké zavádzanie je fakt, že som 50% úrok nezískal, nedala mi ho žiadna banka, nedal mi ho žiadny investičný fond. Musel som si ho horko ťažko svojím obchodovaním zarobiť. Zarobil som si ho obchodovaním na menovej burze, Forex a čiastočne niečo s akciami. Ale faktom zostáva, že môj účet sa za 136 dní zhodnotil o 48,8%, čiže skoro 50%. To bola zlá správa, maličká zlá správa, že som vás troška zavádzal. Dobrá správa na vylepšenie nálady je tá, že takýto zisk môžete mať aj vy. Môžete investovať spolu so mňou, alebo môžete kopírovať moje obchody zo svojho účtu. Tu sú dve tlačítka, jedno investing a druhé je copying. K tomu sa vrátime na konci videa. Teraz vám chcem ukázať detaily môjho účtu. Čiže, ako vidno, začal som pred 136 dňami. Celkovo som urobil 61 obchodov za tú dobu. V súčasnosti je tam jeden obchod otvorený. Používam pákový efekt 1:200 a moje obchody sú väčšinou nízkorizikové, 50% z nich je nízkorizikových, 25% je stredné riziko, boli aj nejaké vyššie rizika, ale ako vidíte 75% obchodov je nízke a stredné riziko. Poďme ďalej. Tuto vidno graf môjho výkonu za celé obdobie. Môžeme si pozrieť, aké páry obchodujem a akcie, väčšinou britská libra voči japonskému jenu, ale ako vidíte, mal som tu rôzne menové páry za tú dobu, First Solar, akcie, toto je Citibank, toto je Ford, prípadne som obchodoval aj s akciami Tesly a tak ďalej. Dobre, ale aby som vás nezdržiaval, tak vám prezradím, ako to funguje. Funguje to následovne. Môžete investovať spolu so mňou, alebo môžete kopírovať moje obchody, ako som už povedal. Ak budete kopírovať moje obchody, môžete sa prekliknúť cez toto tlačítko a ak si otvoríte účet u brokera Instaforex, čo je jeden z najväčších brokerov na svete, tak môžete zo svojho účtu pohodlne kopírovať moje obchody. Stačí si otvoriť obchodný účet na Instaforexe. Keď sa prihlásite do svojej členskej sekcie, tak potom kliknete na sekciu Forex Copy. Ak sa rozhodnete kopírovať moje obchody zo svojho účtu, tam si vyhľadáte názov môjho účtu Fibonacci Striker.
alebo podľa tohto čísla a jednoducho ma začnete kopírovať, pridáte si ma a začnete ma kopírovať. Druhá možnosť je priame investovanie, to si vysvetlíme teraz. Priame investovanie sa dá vykonať týmto tlačítkom. Na rozdiel od kopírovania funguje tak, že vaše peniaze sú priradené do balíka s mojimi peniazmi a celý tento balík priamo manažujem. Nemusíte sa báť, že by som vaše peniaze spreneveril, pretože celé je to zastrešené brokerom Instaforex, ktorý to má zariadené tak, že tie peniaze síce môžem používať na obchodovanie, ale inak k ním nemám prístup, nemôžem ich vyberať, nemôžem s nimi nič iné robiť. Oproti kopírovaniu má priame investovanie tú výhodu, že nemusíte si sami nastavovať výšku lotu pre každý obchod, ktorý kopírujete. Tá výška lotu je nastavená mnou pre celý balík, čiže táto starosť vám odpadá. Je už na vás, či si vyberete kopírovanie alebo priame investovanie. Výhodou je, že minimálna investícia je $1. Ako vidíte, tuto sú jednotlivé kategórie. Pri investovaní $1 je tam moja provízia 25%, táto provízia je z vytvoreného zisku, čiže nie z vašich peňazí, ale ak vám vytvorím nejaký zisk a v momente, keď sa rozhodnete tie peniaze vybrať, tak mne sa stiahne provízia. Ako vidíte, tá provízia klesá s investovanou sumou. Mnohí investori na Instaforexe majú minimálnu investičnú dobu, ktorá u mňa není žiadna, čiže keď sa rozhodnete dneska investovať a zajtra svoje peniaze budete chcieť vybrať, tak nie je problém. Akurát mám podmienku, že výber sa nedá uskutočniť, keď je obchod otvorený. Ako náhle uzatvorím obchod, tak sa dajú peniaze vybrať. Moje obchody trvajú v priemere niekoľko hodín, maximálne 1-2 dní, čiže nehrozí, že by ste sa k svojim peniazom nedostali po nejakú dlhšiu dobu. Tu si môžeme pozrieť príklad investovania. Keby ste investovali $1000 na začiatku pred 4 mesiacmi, tak máte profit $488, z toho moja provízia je 122, vy by ste zobrali zisk $365. Dá sa to robiť aj tak, že investujete, keď zarobíte nejaké peniaze, tak môžete zisk vybrať a pôvodnú investíciu necháte, aby ďalej točila peniaze. Je to len na vás. Ako vidíte, na rozdiel od iných investičných fondov nemáme nejakú minimálnu sumu, môžete si to vyskúšať na nečisto, by som povedal, s minimálnou investíciou $1 a potom uvidíte, či sa vám to páči a pridáte nejaké ďalšie peniaze alebo nie, prípadne si môžete vytvoriť nejaký sporiaci systém, že každý mesiac budete pár euro alebo pár desiatok euro investovať. Myslím, že pri takýchto výnosoch sa oplatí vyskúšať to. Samozrejme, investovanie na burze prináša určité riziko. Nebudem vám vravieť, že nie, ale snažím sa obmedzovať toto riziko tým, že riskujem maximálne 1% z kapitálu na konkrétny obchod, čiže na tento napríklad, čo mám otvorený obchod, tak riskujem maximálne 1% z celého balíka
čiže keby mi nevyšiel ten obchod, tak prídem o 1%. Samozrejme, investujte len tie peniaze, ktoré si môžete dovoliť stratiť, žiadne, ktoré platíte účty. Pod týmto odkazom nájdete link, cez ktorý sa môžete dostať priamo na môj obchodný účet Fibonacci Striker a tam si môžete vytvoriť svoj účet a začať ma kopírovať alebo investovať so mňou. Ako vidno tu na tomto obrázku, odpisovanie a kopírovanie je povolené. Čiže ak ste v škole radi odpisovali, tak teraz vám nič nehrozí. Nehrozí vám, že dostanete 5 z písomky alebo že vám učiteľka vynadá. Tu je odpisovanie aj kopírovanie priamo povolené, tu je to vyžadované. Fibonacci Striker s radosťou povoľuje kopírovanie svojich obchodov a s radosťou vás príjme do svojho objemu peňazí, s ktorým obchoduje, aby sa s vami podelil o svoje zisky. Takže ak vás táto ponuka zaujala, link nájdete pod videom. Prípadne ak máte nejaké dotazy, tak môžete ich napísať do komentov na YouTube pod videom. Budem sa tešiť na spoluprácu s vami a na množstvo ziskových obchodov do budúcna. Majte sa.